My sme Svidab Trnava, ja som Ľubica, toto je Romana. Dneska sme si pripravili intenzívny intervalový tréning, ktorý ale pozostáva z 13 kôl po 10 sekúnd, cvičí sa bez prestávky. Je to na vás, koľko kôl si zvolíte. A pri tomto cviku budete potrebovať expanderovú gumu a sparing partnera. Ideme na to.
bol ďalší zo spôsobov, ako viete odcvičiť aj doma. Naďalej zostaňte naladení spolu s nami, pretože takéto videá budú len pribúdať. Odoberajte náš FitUp kanál na YouTube, taktiež sledujte náš Facebook aj Instagram, kde sme tiež veľmi aktívni. Lajkujte, komentujte a zdieľajte, robíme to pre vás, tak poďte do toho spolu s nami. Ďakujeme.